som sa ešte predsa len vrátil k otázke tej českej vlajky, ktorá je vlastne bývalá Československá. Trošku ste sa vyhli odpovedi možno? Ale nie. Tá otázka sa často opakuje a má stále rovnakú odpoveď. Ako to bolo prvýkrát urobené, že použili Československú zastavu, nasledoval protest vlády. Samozrejme, v Českej republike majú tiež odborníkov na tvorbu symbolov, tak ten symbol urobili tak, že kým predtým ten modrý cíp, ktorý znázorňoval Slovensko, išiel do polovice vlajky, tak ho znížili a išiel do tretiny vlajky. Hovorili, to je už nová zastava. To už nie je ten znak, ktorý bol za Československa, a tým sa vyhli nejaké väčšej revízii, takže ono v skutočnosti to je. Opticky a fakticky, podľa hodnotenia odborníkov, už nie je, lebo je to iný štátny znak. Takže bola to otázka, ktorá pôsobí opticky pre tých, čo nevedia, že ten prvý hodný bol skáčený modrý. Akože to je to isté, skutočne bola pravda československej vlajky, aby sa prezentila. Ale myslím, že ruko nám za tou československou vlajkou nie je. Máme ešte krajšiu, našu Slovensku. Samozrejme, to je symbol aj slovanských vzťahov. A ona bola kedysi na slovanskom sneme v Prahe prijatá a bola totožná s vlajkami iných slovanských národov aj s vlajkou Ruskej federácie. A keď tu bol minister zahraničných vecí ešte vtedy Sovietského zväzu, tak mi hovorí, jediný štát, kde nás vítajú s dvomi našimi zastavami. Tak reku, niečo s tým robiť musíme. Tak preto sa tam vložil dvojitý kríž a preto potom aj ostatní vkladali poznávacie znaky alebo štátne znamenia svojich vlád do týchto trojfarebných vlajk, biela, modrá, červená, ktoré sú základné farby vo viacerých štátoch.